Vážení zákazníci, som Kamil Panák a spolu s mojou sestrou, našimi rodičmi, tvoríme značku Zlatníctvo Panax. Nájdete nás v našich prevádzkach v Novom Meste nad Váhom a Trenčianskych Tepliciach a novo otvorenom výstavnom showroome v meste Trenčín. Pri jeho návšteve vás privíta náš profesionálny tím zlatníkov a asistentiek, ktorý sa venuje uspokojeniu vašich individuálnych požiadaviek a prianí. Špecializujeme sa na výrobu svadobných obrúčok, šperkov s prírodnými kameňmi, šperko podľa vašich individuálnych požiadaviek a poskytovanie konzultácií o predaji a výkupe investičného zlata, striebra a drahých kameňov. S našimi viac ako 30-ročnými skúsenosťami v oblasti výroby, predaja a poskytovania služieb verím, že stretnutie bude prínosné pre obe strany a pomôže vám zorientovať sa v danej problematike. V roku 2024 vám prinášame novinku, na ktorú sme špeciálne hrdí. Je to nový systém, umožňujúci vytvoriť si svadobné obrúčky podľa vašich predstav. Nájdete ho na stránkach našej spoločnosti. Teším sa na stretnutie s vami.